Áno, je to jeden z mojich najobľúbenejších vlastne filmov, paradoxne, celkovo, čo to všade hovorím, takže to, že som ho išla potom točiť, je taká nejaká náhoda. Nacházíme se na premiéře filmu Pod parou, jehož děj se točí kolem 0,5 promile alkoholu v krvi. Šla byste do podobného experimentu? Ja asi nie. Ja fakt určite nie. No. Že je to také, že ja si to nedokážem predstaviť, aj keď poznám ľudí, ktorí si každý deň dajú vlastne to víno alebo to pivo, tak mňa to fakt akože ničí. Že ja to mám tak naozaj, že pri dobrej večeri alebo fakt po dlhšom čase s nejakými priateľmi, ale inak by som to nezvládla. A premiéra probíhá na takovém netradičním místě v Mikulově. Můžete prozradit proč? Pretože tu sa celý ten film točil, takže nám to prirástlo k srdcu a myslím si, že sa to tu hodí a je to skvelé, že sú tu všetci ľudia, ktorí aj vo filme účinkovali alebo ich rodiny, pretože sa to točilo tu, takže si myslím, že to je také pekné gesto, že sa to urobilo práve v Mikulove, tá prvá premiéra. A která z lokalit Mikulově vám třeba nejvíce utkvěla v paměti nebo přirostla k srdci? Všetky, ale my sme v tom centre dosť veľa točili, to je také maličké malebné centrum, takže to bolo veľmi príjemné. A na place se strávila nejvíce času s dalšími 3 hereckými kolegyněmi. Jak jste si sedli? My sme úplne si sadli dobre, myslím, že to je aj vo filme vidieť a stretávame sa aj po filme a sme vlastne skvelé kamarátky, takže ja som veľmi šťastná za takýto výber. Veľmi som si ich obľúbila. A viděla jste původní film Chlast? Áno, je to jeden z mojich najobľúbenejších vlastne filmov, paradoxne, celkovo, čo to všade hovorím, takže to, že som ho išla potom točiť, je taká nejaká náhoda. A inspirovala jste se třeba nějak při stvárnění role? Akože my sme sa radšej takto. Chvíľu som si myslela, že by sme sa mali inšpirovať tým originálom, ale potom sme pochopili, že to je úplne iná atmosféra pre československý trh, takže sme asi po prvých 2 natáčacích dňoch si uvedomili, že to vlastne nie je cesta a dostali sme sa do toho vlastného deja a do vlastných postav. A diváci, co se budou chystat do kina, co uvidí, na co se můžou těšit? Tak môžu sa tešiť hlavne podľa mňa na silné priateľstvo a hlavne na tie ženské hrdinky, čo sa podľa mňa tak často nevidí. A môžu sa tešiť, je to vlastne chvíľami je trošku vtipné, ale zároveň precitnete a pochopíte, že z tej komédie sa dosť často na hrane hneď môže stať vlastne z toho života taká trošku tragédia. A poslední otázka, na jakých dalších projektech aktuálně pracujete? Momentálne pracujem na hudobnom projekte vlastnom a to je druhý môj štúdiový album, takže mi to zaberá skoro všetok čas. Moc děkujeme, budeme se těšit. Ďakujem, dovidenia. Alžbeta Zea Ferencová. Zuzana Bidžovská.